vozíku. No a prišli mi na to, že mám pravdepodobne niečo s väzom alebo tak, takže som chvíľku chodila o barliach, asi tak dva týždne tuším. Prišiel karneval v našej škole, to bolo ešte vo februári. Anita a ja sme boli Mickey Mouse, bolo to úplne super, milujem karneval, milujem kostýmy, milujem sa malovať rôzne. Takže ja a Anita sme boli Mickey Mouse, ja som tam mala tie skulové barličky. Prišiel marec, 3. mesiac v roku. A v marci som trávila taktiež veľa času s kamarátmi, chodila som opäť do kina, do Viedne, do reštaurácií a snažila som sa venovať mojim kamarátom. Ale taktiež bola výstava v Kloster Neuburg, neviem, či to poznáte, je to taká dedinka, mestečko pri Viedni. A bola tam výstava orchideí a takých tých tropických kvetov. Bolo to úplne super, mám odtiaľ nádherné fotky, dokonca som mala orchideu. Už ho nemám, už zomrela. Voilà, mohli ste to vidieť, bola som v nemocnici. Opäť tí, čo ma sledujú na sociálnych sieťach, to nejak zistili, teda videli. A veľa ste sa ma na to pýtali, čo mi bolo a naozaj nechcem riešiť teraz takú osobnú vec, ako by tuto pred vami na YouTube, na internete, pretože je to naozaj iba osobná vec, takže prosím vás, neriešte to, proste som bola v nemocnici. A v marci som sa taktiež stala oficiálne dobrovoľníkom v Červenom kríži. Teraz budem mať nejaké skúšky, budem mať vlastne skúšky